A toto kedy bolo? Tu si si prvýkrát smúlal palec. Mal si asi tak mesiac. To je dosť skoro? Ani nie. Mesiac je to pomerne neskoro. Niektoré bábätká si smúľajú palec už v maminom brúšku. A toto? No, tu si prvýkrát liezol sám po štyroch. Mal si asi tak 6-7 mesiacov. A to je skoro? To je priemerný vek. No a tu si prvýkrát stál sám. To si veľmi dobre pamätám, pretože vtedy sme si kúpili nové auto. A koľko som mal? No to je asi o mesiac neskôr, takže 8-9 mesiacov. Bol som predčasne vyspelý. Nie, normálny. No a tu si prvýkrát sám kráčal. Bol si veľmi pyšný. No, ty si lietal v jednom kuse, bez zastavenia. Jej, no to bolo veľmi vyčerpávajúce. A chodil som viac ako Tomáš? Rovnako. Toto je čo? Toto? Ja si nepamätám. To vyzerá ako ty, ale je to dosť rozmazané. Áno, ale ruku mám pred objektívom. Luza, nepamätá si, čo to je? Aha, to si prvýkrát fotil ty? Ja, no tak v tom si bol predčasný.